Zdravím. Rozhodol som sa, že vám pošlem vianočný videopozdrav pre kamošov a učiteľky zo spojenej školy v Bardejove. Ahoj, čaute, dobrý deň. Pozrite sa, čo som si dal kvôli vám na hlavu. Ale kvôli vám to vydržím. Potom dohodneme, čo za to. Nie som Mikuláš a nie Ježiško. Volám sa Richard Trnovský, pre kamošov Riško. Som aspík. Aspík je aj jedlo, ale nemám ho rád, pretože je mastné. Aspík je skratka pre Aspergerov syndrom. To som ja. A zdravím teda všetky vaše učiteľky, pretože som veľmi rád, že sa stali učiteľkami. Pretože vďaka nim môžeme vedieť viac už dnes. Nielen v budúcnosti. To je tam, kam nedovidíme, ale domýšľame si to. Vďaka nim môžeme byť lepšími ľuďmi. Už dnes. Ale musíme bojovať. Bojovať nielen za seba, ale aj za ostatných. Nevzdávajte to. Bojujte. Aby ste boli lepšími ľuďmi už dnes. Nielen v budúcnosti. To je tam, kam nedovidíme, ale domýšľame si to. To si vyžaduje hlbšie skúmanie. Želám vám, aby ste boli lepšími ľuďmi, nielen počas Vianočných sviatkov, ale už dnes. Pretože Vianočné sviatky sú pre mňa v budúcnosti. To je tam, kam nedovidím, ale domýšľam si to. Pre mňa sú sviatky iba časom, keď je všetko viacej ozdobené a viac sa to svetielkuje. Vôbec tomu nerozumiem. Dôležité je, aby sme boli lepší. Ak tomu naozaj veríme, tak to tak bude. Ja som o tom presvedčený, že som lepší. Už teraz. Posielam vám didaktické pomôcky, ktoré vám odovzdá vaša kamoška Lenka. Vďaka nim môžete rozvíjať svoje kognitívne schopnosti a ja verím, že sa vám to podarí. Mnohým sa to už podarilo pred vami, tak verím, že sa podarí toto aj vám. Tak nech sa vám darí. Nech ste lepší. Mám vás rád.